Naša spolupráca s Empire siaha do roku 2019. Popravde ja som Empire zdedila ako už existujúcu spoluprácu. S Empire mám skúsenosti aj z predchádzajúcej práce. Bol som oslovený pani riaditeľkou Adrianou Pekerovou kvôli možnej spolupráci. Momentálne máme cca 60 kolegov, ktorí do výučby sú zaradení. Sama som začala ako študent navštevovať hodiny s Empire lektorkou. Najviac u mňa zavážilo to, že mali individuálny prístup a maximálnu profesionalitu. Treba povedať, že odvtedy už máme len stále viac študentov, ktorých posielame do Empire. Angličtina za nás je veľmi dôležitá, ako keď takým našim univerzálnym jazykom, keďže sedíme vo viacerých krajinách. Mnoho kolegov, ktorí začali s úplne základnou angličtinou, dnes sebavedomo, bez chýb, bez ostychu, prezentuje aj na mítingoch, ktoré sú so zahraničnými kolegami. Bohužiaľ pri mojom zamestnaní nemám vždy čas sa zaradiť do nejakého kurzu s viacerými ľuďmi, čiže je tam výborný ten individuálny prístup. Na kurzoch sa mi najviac páči priateľský prístup všetkých lektorov a to, že nemusíme sa držať predpísaných tém alebo učiva. S account manažérkou Elou spolupracujem teda už 2 roky, ktoré tu pracujem a je to veľmi jednoduchá, veľmi príjemná, veľmi priateľská spolupráca. Máme prípady, kedy zamestnanci sa dostali pomerne z nuly na komunikatívnu úroveň za rok. Tie kurzy sú zábavné, tie kurzy sú robené formou, ktorá je nejakým spôsobom pestrá, prinášajú nejaké cvičenia vždy lektori, ktoré majú naozaj za cieľ nielen akoby posunúť toho človeka v tej výučbe, ale mu tú výučbu aj spríjemniť. A myslím si, že to je cieľom dobrej výučby a práve preto sme s Empire veľmi spokojní.